akým časom. Takže časomíra je pripravená, terče sú skopené a ideme sa pozrieť na ďalší 18. požiarny útok, ktorý nám prevedú hasičky zo Zemianského Podradia. Ježišmaria! Takže dievčatá, odštartujem vás pokynom týmto. Pripraviť sa útokom vpred. Dobre? Takže pripraviť sa útokom vpred. Oni ma normálne zaskočili, že odštartuj nás. No dobre. Takže poďme, dievčatá, poďme do toho, lebo my s Pištom vám veľmi fandíme a prajeme vám